Vítam vás pri prvom dieli, povedzme malej dokumentárnej série vojnových lodí druhej svetovej vojny. Pre prvé video bola pre mňa voľba triedy lodí pomerne jasná, takže vás oznámim z jednej z najkrajších diel amerického námorníctva. Trieda Iowa predstavuje vrchol amerických bojových lodí. K tomuto umeleckému dielu viedla pomerne dlhá cesta. V 30. rokoch boli vytvárané plány Američanov pre lode o výtlaku rozmedzi od 60 až 80 tisíc tón, vyzbrojené testovanými dielami kalibru 457 mm. V americkom námorníctve sa tieto diela ale nikdy nezaviedli do výzbroje. Koncom 30. rokov sa začalo v USA uvažovať o stavbe lodí s výtlakom približne 45 tisíc tón. Tento projekt bol úspešný a v roku 1938 začal vývoj lodí, ktoré mali byť pokračovateľmi triedy South Dakota. Tieto lode boli pomenované trieda Iowa. Koncepciou sú považované za rýchle bojové lode, konštrukciou aj primárnou úlohou však pripomínali do značnej miery bojové krížniky, keďže disponujú výzbrojou a rozmermi na úrovni bojových lodí, avšak ich vývoj sa sústredil predovšetkým na rýchlosť. Hlavnú úlohu vo vojne v Pacifiku zohrávali lietadlové lode, preto boli potrebné plavidlá schopné ich účinne brániť a zároveň dosahovať rýchlosti, vďaka ktorej by dokázali držať krok s rýchlymi operačnými zväzmi. Ich úlohou bolo hlavne chrániť lietadlové lode triedy Essex. Iowa tak dokáže vyvinúť rýchlosť až 33 uzlov. Tieto hodnoty dosahuje vďaka tvaru trupu, ktorý je jedinečný. Trup je vzhľadom na ich dĺžku štíhly a najširšia časť je v 3/4 kvôli mohutnej strojovni, ktorá produkovala 85% viac výkonu, len aby loď vyvinula rýchlosť 33 uzlov namiesto 27. Táto hodnota im udáva post najrýchlejších bojových lodí v dejinách. Vďaka usporiadaniu lodných šroubov a zdvojených kormidiel disponovali aj výbornou manévrovateľnosťou. V dobe zavedenia triedy Iowa sa vedelo, že Japonsko disponuje mohutnými a ťažko vyzbrojenými bojovými loďami. Týmito tajomnými plavidlami bola samozrejme trieda Yamato. Američania si ale uvedomovali, že ich stret by bol veľmi nepravdepodobný. Ako doprovod lietadlových lodí mala Iowa úlohu bojovať proti lietadlám a ťažkým krížnikom, prípadne ostreľovať pobrežie. V roku 1944 USS Iowa dopravila prezidenta Roosevelta do Severnej Afriky. Potom bola poslaná do Tichého oceánu. USS Iowa a USS New Jersey sa zúčastnili operácii Flintlock, ktorá mala za úlohu obsadiť Marshallove ostrovy. Obe lode boli súčasťou operačného zväzu TF-58 pod 5. flotilou. Ich zadanie bolo spolu s torpedoborcami, krížnikmi a staršími bojovými loďami sprevádzať 6 flotilových lietadlových lodí, z toho boli 4 triedy Essex, ďalšie dve boli USS Saratoga a USS Enterprise a 6 ľahkých lietadlových lodí triedy Independence. Počas tejto operácie bola Iowa mierne poškodená japonskými dielami. Táto dvojica lodí sa spoločne zúčastnila aj bitky o Filipínske more, kde sa plavili s ďalšími 5 bojovými loďami. Iowa sa zúčastnila bitky o Leyte a vylodenia v Okinave. V júli 1945 ostreľovala ciele na ostrovoch Hokkaido a Honshu. USS Missouri vstúpila do histórie ako loď, na ktorej skončila oficiálne druhá svetová vojna. Práve na jej palube podpísali predstavitelia Japonska s generálom Douglasom MacArthurom kapituláciu. Druhá svetová vojna znamenala koniec éry bojových lodí. I skrz mohutnú výzbroj a impozantnosť sa ich bojový dosah a potenciál nemohol rovnať s lietadlovými loďami. Američanom sa ale podarilo zachovať prezieravo. Koncom 40. rokov boli lode triedy Iowa zakonzervované a dané do zálohy. Počas Kórejskej vojny v rokoch 1950 až 1953 sa však navrátili do činnej služby, kde ostreľovali pobrežie a podporovali výsadkové jednotky. Potom sa znovu vrátili do zálohy. New Jersey sa zúčastnila v roku 1967 bojov vo Vietname. O 2 roky na to bola vrátená opäť do zálohy. V 70. rokoch sa ale objavili na moriach nové plavidlá. Sovietské raketové krížniky triedy Kirov. Hrozba a efektivita týchto lodí s bezkonkurenčnou výzbrojou donútila americké námorníctvo k novu zavedeniu triedy Iowa. Dokonca mali rovnakú úlohu ako počas druhej svetovej vojny, a to doprovod lietadlových lodí v kombinácii s útokom na pobrežné oblasti. V 1982 sa New Jersey pripojila k Tichomorskej flotile. O rok neskôr, až do roku 1984 sa zúčastnila operácií v blízkosti Libanonu. Od roku 1984 bola zavedená do služby Iowa, o 2 roky na to Missouri a nakoniec v roku 1988 Wisconsin.
Počas tohto obdobia boli vybavené modernými zbraňami a novými elektronickými zariadeniami. Okrem riadených striel Tomahawk a Harpoon dostali aj systém obrany Phalanx pre bezprostrednú obranu proti lietadlám a raketám. V spojitosti s moderným vybavením sa jedná o fascinujúcu kombináciu bojovej doktríny minulosti a moderného boiska. Okrem tejto modernej výzbroje dokážu vylepšené diela kalibru 406 mm dostreliť na vzdialenosť 38 až 39 km. Pri použití protipancerových striel, ktoré majú dosah 36,7 km, dokázali prestreliť 9 metrov spevneného betónu. Zadná paluba prešla tiež prestavbou. Bol odstranený žeriav pre nakladanie hydroplánov. Na tomto mieste bola vybudovaná pristávacia plocha pre vrtuľníky Sikorsky SH-60 Seahawk alebo SH-2 Sea Spray. V pláne bolo odstrániť zadnú delovú väžu a vybudovať na ich mieste letecký hangár a palubu pre lietadlá AV-8B Harrier. Bol to rovnaký nápad, aký praktizovali Japonci s bojovými loďami triedy Ise. V tejto prestavbe našťastie nedošlo a lode si zachovali svoj elegantný vzhľad. V 90. rokoch boli postupne vyradené z činnej služby. Iskrz to sa jedná o najdlhšie slúžiace plavidlá v modernej histórii. Ako posledná bola vyradená Missouri dňa 31. marca 1992. Predtým sa poslednej bojovej akcii zúčastnila spoločne z USS Wisconsin počas operácií Púšna búrka v roku 1991. Na ciele vzdialené približne 1300 km vystrelili viac ako 50 striel s plochou dráhou letu Tomahawk. V tejto operácii si vyslúžili aj prvenstvo, keď tieto strely boli navedené na ciele bezpilotnými lietadlami, ktoré boli vypustené z ich palú. Pokračovateľom triedy Iowa mala byť Montana. Objednané boli 4 lode, avšak žiadna z nich nebola postavená. S rozmermi 280,9 metra na dĺžku, 36,9 metra na šírku a výtlakom 65 000 pri bojovom a 70 000 v tom plnom by sa jednalo o jeden z dvoch najväčších bojových lodí v dejinách. Oproti sestrám Iowa stavené na rýchlosť mali byť pomalšie, ale podstatne lepšie pancierované. Pancierový pás bol podľa projektu hrubý 40 mm, teda o 9 mm hrubší než má trieda Iowa, a navyše bolo v pláne použiť novú konštrukciu zdvojeného pancierového pásu. Hlavnú výzbroj mal otvoriť 12 diel kalibru 406 mm umiestnených na 4 batériách. Uvažovalo sa o zavedení 457 mm diel, z tejto koncepcie sa ale zišlo. Ak by boli tieto lode vybudované a dostali spomínanú zamietnutú výzbroj, jednalo by sa o priamu protiváhu japonskej triedy Yamato. Americké námorníctvo si v tej dobe ale dobre uvedomovalo, že bojové lode boli už pre vtedajšie boisko nedostatočné.